Čo chceš ináš do toho traileru dať? No, už by to trebalo riešiť, to je pravda. No. Ja som rozmýšľal, že nejaké, neviem, nejaké atmo, akože je to také klišé, že buď cez deň atmo, alebo v noci atmo. Ale... No to hej. A... To je nuda, vieš. Tie zábery budú nudné, to... Tie svetla proste budú o ničom. Atmo majú všetci. Niečo no. Iné by som myslel. No... Kebyže dáme akože nejaký, že čavo ide po ulici a len tak si taguje a chodí sem tam prestrihať kde lezie alebo dačo a tak. Rovnaká nuda, kamo. O ničom. Alebo, ja neviem. Som myslel, že spraviť to tak, že všetky akcie, čo máme, tak pár sekúnd alebo sekundu z každej akcie a proste nasekať to vedľa seba, vieš. To bolo v jednotke, to veri. Aha, je to nič moc. Nejak inak. Že nie je to zlé, ale... Alebo keby, že ide týpek, ale proste, jak si tagovaním, ale len nataguje Ara More. A ja, kde by som to zlomol a nejak to no. Vykľúčoval a tak spravil, že... A vedel by si to spraviť? No, ako... Skúšal som to, ale uvidím. Kebyže to nejde, tak to nejak cez tablet zrobíš a... Ono. A sa to premení na tabletové tego a tak. Dobre, dobre.